Krasokorčľovanie je technický šport, takže čím skôr začnú deti, tým lepšie a budú mať viac nakorčľovaných kilometrov. Nie je prekážkou začať v neskoršom veku, hovoríme neskorší vek je možno 7-8 rokov. Tiež vedia tieto deti dobehnúť, pretože v podstate lepšie rozmýšľajú, majú lepšie vyvinutý už rozum, takže všetko to ide také rýchlejšie potom. Keď začínajú skôr, tak všetko je to skôr také prirodzené u nich potom. Takže čím skôr začnú, tým lepšie. My odporúčame taký vek 4-5 rokov, ale vždy to záleží od detí, ako veľmi sú vyvinuté. Tak v dnešnej modernej dobe určite najjednoduchšou cestou je nájsť niečo na internete, ale keď máte niekde v blízkosti zimný štadión, tak stačí zbehnúť na zimný štadión a určite v tých nejakých lepších hodinách okolo tej 17. nájdete nejaký krasokorčliarsky klub, ktorý organizuje nejaké prípravky pre malé deti. Ale určite by som to skúšala najprv cez internet a na stránkach určite nájdete v každom meste nejaké aktivity krasokorčliarskeho klubu. U malých detí väčšinou bývajú 2-3 tréningy do týždňa, potom samozrejme, keď to už z rodičov a deti lapne, tak potom treba trénovať viac a už napríklad tie decká, ktoré majú tých 8, 9, 10 rokov, potrebujú trénovať tých 8 až 10 hodín do týždňa. Otázka financií je dosť komplikovaná, pretože každý klub a každé mesto má iné podmienky. Niekde je krasokorčľovanie, zimný štadión dotovaný mestom, tam sú vždy tie ceny troška lacnejšie. V Bratislave to funguje dosť na komerčnej báze, takže treba sa zase informovať najlepšie na internete, prípadne v tom, ktorom krasokorčliarskom klube. Ja by som povedala, že väčšinou tie ceny tých kurzov pre tých začiatočníkov, pre tie prípravky, ako to my voláme, okolo 30 až 40 eur. Kedysi dávno, keď sme začínali my, tak sa ešte robili také výskumy, že vlastne kontrolovali aj rodičov, akí sú vysokí a aké majú predpoklady a aké vysoké budú deti a odrazové schopnosti. Teraz už bohužiaľ v takej situácii nie sme, lebo si nemôžeme veľmi vyberať, pretože nie je až taký veľký záujem o v podstate žiadne športy, ak sa nebavíme o hokeji a o futbale. Takže v podstate všetky deti, ktoré majú záujem, sú veľmi vhodné, ale určite to budú skôr deti, ktoré sú nižšie a ktoré majú troška športové predpoklady. Tak krasokorčľovanie alebo každý šport dá deťom určite veľa do života, pretože sa naučia nejakému takému systému, že nie je to len prídem domov zo školy, hodím tašku a mám voľné po obede. Je to o tom, že majú nejaký záujem, majú nejaký program, majú nejaký plán tréningový, naučia sa určite pracovať v skupine, naučia sa pracovať ako jednotlivci, keď už sú napríklad s tým trénerom na nejakých individuálnych tréningoch. Volám sa Patricia a mám 7 rokov. 2,5 roka. Lebo sa mi to páči. Tie trojte a dvojte skoky. Ja chodím skoro spať, takže mi to nevadí.